Robil si už niekedy kuchynskú inventúru a vieš, prečo je dôležité mať organizovanú kuchyňu? A aké základné potraviny máš doma, aby si vždy vedel rýchlo pripraviť plnohodnotné jedlo? Som Vera, autorka e-booku Domáce menučko a vítam vás pri ďalšom videu na tému múdre hospodárenie v domácnosti. Dnes mám pre vás, teda pre teba, tipy, ako ušetriť na potravinách a na jedle. Tieto videá vznikli vďaka grantového programu Záchranári jedla od nadácie Tesco. Kuchynská inventúra. Ak netušíš, čo skrýva tvoja špajza, zásoby ako pre armádu sú ti na dve veci. Práve preto odporúčam robiť kuchynskú inventúru. A v rámci kuchyne existujú 3 oblasti, kde ja pravidelne robím takýto prehľad. A je to mraznička, chladnička a špajza. Je to samozrejme na tebe, že akým spôsobom sa do toho pustíš. Môžeš to robiť aj digitálne alebo na papieri. Ja osobne preferujem to robiť na papieri, lebo keď sa mi rozsype múka alebo mám mokré ruky, nemusím sa báť, že sa mi niečo stane s mojimi zariadeniami. A ja som pripravila aj takéto formuláriky, ktoré môžeš stiahnuť z môjho blogu. Potom link dám do popisu pod video. A tiež v mojom e-booku, keď to máš stiahnuté a vytlačené, tak v zadnej časti je miesto aj na kuchynskú inventúru, ale samozrejme postačí ti aj obyčajný biely papier, zápisník, hocičo. Samotný proces inventúry je vždy veľmi podobný, či sa už jedná o chladničku, mrazničku alebo špajzu. Ale pri tejto inventúre vždy sa snaž zabiť viac múk s jednou ranou. Vyber si všetok jedla, poutieraj poličky, poutieraj nádobky a vytvor si potom prehľadný systém. Čo je veľmi dôležité, čo už tu bolo spomenuté, treba všetko aj zapísať. A nezabudni ani na dátumy spotreby a na množstva. Ja ešte vždy mám pri sebe nejaký extra papierik alebo zápisník, kde zapisujem postupne všetky recepty, ktoré mi počas upratovania napadnú. Inventúra v chladničke. Jedlo v chladničke okrem kečupu a horčice sa kazí najrýchlejšie. Je jasné, že práve preto tu budeš musieť robiť prehľad oveľa častejšie ako v špajzi alebo v mrazáku. Ja prehľad v chladničke alebo také upratovanie v chladničke robím raz do týždňa, presne ten deň, keď sa chystám na nákup. Keď si všimnem, že nejaká ingrediencia alebo nejaká potravina sa blíži ku dátumu spotreby, tak jednoducho s tým naplánujem nejaké jedlo alebo si to šupnem do mrazáka. Je to jedno, ktorý spôsob si vyberieš ty, hlavné je, aby sa nič nevyhadzovalo a aby nič nešlo na zmar. Inventúra v mrazničke. Ak by som si mala vyberať obľúbenca medzi zariadeniami bielej techniky, jednoznačne by to bola mraznička. Nestihnem použiť úrodu zo záhrady? Zmrazím aj ovocie, aj zeleninu. Chcem sa pripraviť na dní, kedy nebudem stíhať variť? Zmrazím už pripravené jedlo. Majú maslo v akcii. Kúpim si viac a čo momentálne nepotrebujem, dám zamraziť. Dokonca aj pri histaminovej intolerancii je mrazenie tou najvhodnejšou formou skladovania potravín. A keď nevieš, čo všetko môžeš dať zamraziť, odpoveď nájdeš v najbližšom supermarkete. Všetko totiž, čo nájdeš tam v tých mrazákoch, môžeš dať kľudne aj doma zamraziť. A ja veľmi často mrazím aj mliečne výrobky, ako napríklad tvaroh alebo kozí syr, aj keď ich používam následne iba do receptov, kde je potrebná tepelná úprava, lebo môže sa tam zmeniť trošku konzistencia. Ale keby ste neboli istí, tak som si istá, že Ujo Google vám veľmi rád poradí. Inventúra v špajzi. Najtvrdší oriešok je špajza. Kvantá rôznych ingrediencií rozložené na rôznych miestach. Ja najradšej začínam s upratovaním kuchynských poličiek, kde vrhnem na načaté potraviny a na doplnenie zásob do dozičiek. Vyhadzujem, presýpam
a hľadám možnosti na zlepšenie. Gratulujem! Všade máš pekne upratané, vieš, čo máš po ruke a máš označené, že s ktorými ingredienciami treba začať plánovanie domáceho menučka. Ale čo ďalej? Škatulka z jedzma. Priznám sa, tento trik som odkúkala od influencerky Veronika Kryl. A ide o to, že malo by si vytvoriť nejaké špeciálne miesto pre potraviny, ktoré potrebuješ použiť ako prvé. Môžeš mať jednu škatulku v chladničke a druhú v špajzi. Takéto vizuálne oddelenie pomôže nie iba tebe pri plánovaní, ale aj ostatným príslušníkom rodiny, aby vedeli, čo treba zjesť ako prvé. Vždy pripravený. V ideálnom svete práca s našim inventárom by malo byť každodennou záležitosťou. Ale buďme reálni. Nemáme na to ani čas, ani energiu. Ale ja odporúčam, aby ste takúto revíziu vykonali v chladničke aspoň raz za týždeň, v mrazáku aspoň raz za mesiac, dva a v špajzi podľa toho, že akú máte veľkú špajzu, buď raz za pol roka, alebo raz do roka, ešte predtým, jak tam idete doplňať nové zaváraniny. Organizácia. Viem, že všetci by sme chceli mať krásne organizované poličky s priesvitnými krabičkami, také, ktoré sme už videli 1000-krát na Pintereste. Ale viem aj to, že investícia do takýchto krabičiek je strašná šupa. Keď ideš len prvýkrát vytvoriť, alebo snažiť sa vytvoriť nejaký systém vo svojej kuchyni a špajzi, tak použiješ všetko, čo ti príde pod ruku. Zavarení nové fľaše, staré dozičky, krabičky na jedlo, ja mám niekde aj krabičky od topánoch premalované. Naozaj všetko použij. A potom, až keď sa ti ten systém vykryštalizuje a už budeš mať lepší prehľad, tak až vtedy zainvestuj do tých krabičiek, ktoré nestoja málo peňazí. Ale do čoho si môžeš zainvestovať, to je presne takýto štítkovač. A aspoň toto nie je veľká investícia, dajú sa do toho kúpiť aj rôzne tie náplne a vyzerá to nejako takto. A tieto náplne si môžete dokúpiť v hociakých farbách. Ja som videla, dokonca doma mám ešte aj zlaté, ale videla som aj v rôznych farbách ako červená, zelená, modrá. Takže kľudne si môžete vybrať, že čo sa vám páči a čo sa vám hodí. Zoznam základných potravín. Tvoriť domáce menučko sa dá iba v prípade, že máš doma aspoň základné ingrediencie. Samozrejme, všetci máme iné chute, životný štýl alebo zdravotný stav. Práve preto ti hovorím, že tento zoznam, ktorý tu vidíš na obrazovke, si bral iba ako taký obrazový mostík a vytvor si vlastný. Neskôr v ďalšom videu, ktorý sa bude volať Tvoríme zásoby, ukážeme, ako presne s týmto zoznamom pracovať. A inak, ak vás zaujíma, tak napíšem vám dole do popisu aj blogový článok, ktorý som napísala o týchto potravinách. To je na dnes všetko k téme kuchynskej inventúry. Ale napíšte mi do komentárov, že či sa vám toto video pozdávalo, či ste už niekedy to robili, alebo ako to máte vy, hej? Bola by som veľmi rada, keby že sme tu rozprúdili nejakú konverzáciu. A nezabudnite ma sledovať tu, aj na Instagrame, lebo už makám na ďalších videách tejto série. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!